Vítajte kamaráti u tohto nového videa. Dneska budeme hrať za tohto panáčika. Budeme druhým ľuďom robiť zlé. Sorry, že tam bude krv, ale to musí byť proste, chápete, to je... Hovorím, jak to musí byť, takže... Čo si dám? Asi si dám. A ukážem vám všelijaké veci a tak. Ale toto je ako... Mi to bude robiť trošku nervy. Choď preč. Že každý nemá chuť pozerať reklamy, takže šítaňame ich preč. Tak. Tak, dobre. Dali sme sa tu. Ideme si spavnúť NPCčka asi. Zoberieme si ešte gunu. Podľa mňa už každý človek vie, čo toto znamená, že... 15, 8, to je ono. To je tá vec, jasr. Typka, prepáč, ale typka v zelenom prehnala to, s takou jednou vecou. Asi som jej netočil, že točím. Asi som jej nepovedal, že točím, že? Počkajte, tej sa zbavím ako prvej. Ale môžeš Ty si taký retard, kokos, vidíš, že mierim mojemu. Ty, jak si ide typka? Čo si myslíš, ty zbiješ typka s pištolou? Neviem, ak sa robia cenzúry, smola. Aj tuto si nejaký tu vykračuje. No čo je môj? Šiel si ma dobiť. Digal, tomuto maličkému krpcovi sa chce. Tu som. Tak. Čo je, zbavil som sa ťa? Inak bochol si mi do ruky tam, kde drží. Ty čo je? What the f... Co děláš, kebabe? Jak si ide po mne? Čo si ty myslíš? Ja som... Čo stojíš? Na zem. Tak keď nie na zem, tak tu máš. Keď nie na zem, tak... Fakt teraz. Teraz, keď tento hajzel vie chodiť, tak teraz. Kokos! Pozor! Ja viem strieľať. Ty, hajzel mi zlomil. Dokopem ťa. Retard. Dokopem ťa. Si mi zlomil ruku. Nemôžem sa... Na zem. Na zem, ty postihák. Haló, koľko sa mám ešte opakovať? Ja sa nedám. Ale WTF? Ale čo ma zabíja? No, keď letím, tak asi nič ma nemôže. Už iba toto. Čo ma nezabilo. Ja sa chcem zabiť, lebo... Si úplne sprostý, či čo si nevidíš, že som celý odkovitý retard. Ty vidíš to, že... Yes! Inak tak sa volá Mimiko. Mimiko. Miminko.
Kde je ten týpek hnusný, čo ma bil? Hoď už odo mňa. To si ty? To si ty? Bol to? Neviem. Nevadí, ale aj tak ho dneska zabijem, takže... Aha, to si ty? Čo je? Čo je, už držím pištolu, sa bojíš? No poď sem. Bum. Ja som ho... Kámo, ja som asi do neho strelil cez oné. Ty kokino. Hej. Čo robíš, ty ko? To Kerry hajzel. Ty kto tento má pištol? To ten šiel na mňa. Debil hnusný. To tu rozstrieľam. Na zem. Na zem všetkým. Na zem. Na zem ti hovorím. Biješ ma na zem. Nemal si ma byť, máš smolu, ty buzík. Teda, no. Rýchlo. Kam si to myslíš, že ideš? Haló, pýtam sa ťa, môj. Čo je? Vieš, že som v gangu, ale ne. Nie som, ale... Správam sa. Ty buzík, ty mi tu utekáš. Mŕtov. Ty si robíš prdelne. Ty si zo mňa robíš... Kokos, ja si nemôžem zasa zahrať. Koľko mám percent? Dobre. Toľko, koľko mám teda. To je dosť vtipné. Dneska sa zahráme s ľuďmi. Ale najprv tých ľudí musíme nájsť. Ja to môžem srať. Bam. Haló? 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 Reálne ich podľa mňa žije tak 10 a reálne nikto tu nie je. The heck? Niečo si tu vypadá, ale nebudeme nič. Aj hej, matika. No však to by mal rád matiku proste, iba tak. Einstein. Ideme si do domčeku. Ideme si úplne najvyššie a skočiť dole. Ideme tuto takto na... To som nechcel. Nespí. Nebojte, som v pohode.
Dobre, nerob sa. Ideme ich nájsť. Nejak nemôžem kopať. Aha. Dobre kamaráti, dúfam, že sa vám toto video páčilo a dajte like a odober. Keď budem mať odamknutý komentár, tak napíšte komentár, či mám ešte natočiť video, OK? Čaute.